Janko našiel 4 guličky a pridal si ich k 5 guličkám, ktoré už má vo vrecku. Potom sa o guličky stavil s kamarátom a vďaka výhre strojnásobil počet svojich guličiek. Napíšte číselný zápis, ktorý by opisoval danú situáciu bez toho, aby ste vypočítali výsledok. Takže poďme spoločne porozmýšľať, čo sa v tejto úlohe od nás očakáva. Takže Janko už mal 5 guličiek v jeho vrecku. Takže on mal 5 guličiek v jeho vrecku a potom našiel 4 ďalšie guličky a pridal si ich k tým 5. Takže môžeme pridať 4 guličky k 5 guličkám, čiže 4 guličky plus 5 guličiek. Takže toto je zápis, ktorý sa odohráva podľa prvej vety. Janko našiel 4 guličky a pridal si ich k 5 guličkám, ktoré už má vo vrecku. Potom sa o guličky stavil s kamarátom a vďaka výhre strojnásobil počet svojich guličiek. Takže tento zápis vyjadruje, koľko guličiek mal pred strojnásobením. A teraz Janko strojnásobí počet jeho guličiek. Preto vynásobíme 3-krát tento počet guličiek, ktoré už on má, vynásobíme 3 4 plus 5. A toto tu je matematický zápis, ktorý opisuje danú situáciu bez toho, aby sme vypočítali výsledok. Samozrejme, ak chceme, tak môžeme vyrátať tento príklad. On mal 9 guličiek pred strojnásobením. A teraz my tých 9 guličiek môžeme vynásobiť 3 a dostaneme 27. Ale nám stačí tento zápis, pretože to je to, čo sme chceli podľa zadania dosiahnuť. A to je číselný zápis danej situácie.